Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa z Raz, je tu so mnou Bobo, čau Bobo. Čaute ľudia, aj ty. A sme sami na aréne 1 a ideme si dať only zbrane, takže teraz ideme 2 kola only 5 potom pôjdeme only to a to a to a to a ideme hrať, hrá sa. OK. Nikdy som nikomu neublížil. Dobre, tak Peco to sfailil, jak pán. Tak ideme. Jej! Počkaj, ešte sa nehrá. Nabaglo to. Nelaglo. A nebaglo, laglo. Debil. A ja ti dám headshot. Dobre, dali. Nie, počkaj, sa mi dopne HP na teraz. Tak sa nehýb, láskavo. A... Teraz ja tebe. Hovno. OK, povedz, kedy sa hrá. Ja ešte tiež nemám plné HP, takže nevyhováraj sa. Hrá sa. Nepovedal som ešte. To furt, ja som povedal. Nepovedal ešte, že sa zapúšťam. To je jedno. No už koupujem. Dobre, hrá sa. Haha, no už hit. Jak mi to je, no. No už koupuj aj ty. Čak no už kopi, ty koľko na celý zás mi vypáli. Ja už koupujem. Koľko si ešte hitov? Ešte jeden detracul do mňa takých. Som ti dávaj headshot. Nehrá sa. Nehrá sa. Viditeľa gol server. Dovolím ti, daj mi jeden hit. Tak už ne. Dobre, hrá sa. Au. To nebolo na teba romantik. Sakra, to nie je príjemné. Headshot na 3 hity a ty nezdochneš. Ty kokos, headshot na... Mám 4 HP krváca, takže aj skapem. Juhu, vyhral som. Dobre, Vyrovnaný. ide kid, ideme byť so shotgunami. Zaslúvi náhoda prvýkrát zabiť. Ticho, dá sa shotguna. Dobre, ja idem na svoju startovaciu polohu. Vyhral si, kto zabil. Dobre, tak ja začínam tu, dobre, hrá sa. Nie, hrá sa. Ale áno. Ale hrá sa. A hack ho hit. No. A niekto sa tu pripojil. Kazí nám radosť. Dobre, tak toto kolo som vyhral. So 100 HPčkami. Keď ten Moro Green vybehne, tak pôjdeme na ňo dvaja jaklami. It's a you, it's a you. Ja sa ťa bojím. Nabij si to a ideme. Hrá sa. Sakra. Ok. Dobre, vyhral som. S akými zbraniami ideme teraz? Však ideme poporadiť z MP5 teraz. Oh! Hej, on odpojil kabel asi, alebo to laglo celé. Videli ste ten full hit, čo som mu dal? S nerv nábojom som ho trafil. Zabil. Dobre, takže kit 3. Ideme si zahrať. Dobre, ja mám 30 HP, takže Tak je končiť trápenie. Nie, treba. To som vedel, že napíše. Nice! Odpojil sa. OK, hrá sa.
3 HP. Friday. Ja si zoberám lekárničky. A mostu. Povedz, kedy sa hrá. Krása. Ešte nemám plné HP, ale nevadí, hrá sa. Už mám. No, čo nemal plné. Jak najväčšie lamy, full out na ďalku. No ako ja už nemám akože veľa HP. Koľko HP? 49. To- Takže kolá s MP5 sú nerozhodné, takže ideme ešte tretie kolo. Takže ja som vyhral s 550 a ty vyhral s shotgunama. A s MP5 ideme teraz. Náboje. Počkaj, ja začnem tuto. Kde? Tuto. Krása. Okej. Pauza. A, to zadí. Ale nie. Nezájem SK. Lakier. Dobre, kola s MP5 som vyhral, ideme k zem štyrkami. Ja si doplním. Čakám, stojím od téma okýnkom. No a... Takže M4, ja si doplním HP a môžeme ísť na to. Hej, to si ty? Aj. Aha, ok. Tak doplňa sa mi HPčka. OK, hrá sa. Kiera sa. OK. Ach, kurňa. Ten už tu dlho nebol, som ho nevidel. Vyber si. Ja sa musím doplniť, ale čo už netreba hrať. Povedz, kedy sa hrá. Dáme. Má 2 hity. To sa nedalo mu staré. OK, hrá sa. Nehrá sa. Ty kokos, ja... Kvôli tomu, že ti dám headshot, sa nehrá. Nenávidím ťa. Nie kvôli tomu, lebo na mňa vybehol. Musíme sa ho zbaviť, aby sa odpojiť. To je potom debilina, ty kokos, to sa nedá. Lama. Nie som mama. Si. Bojíš sa ho. Bojím sa teba. OK, hrá sa. Poďte, no. No, poď. Ups. To sa vybilo, to je shit. Vidíš, že to je tu potom mama. No ty, lebo keď som ti dal headshot, tak si zakríkol, nehrá sa. No bo na mňa išiel, ty kokos. OK. Dobre, hrá sa. No čo povíš teraz? Dobre, je to nerozhodne, takže ide sa posledné kolo s štyrkami. Borel si tu usral. Ja si zapnem väčšiu gamu. Pačugam. Faču gamu. Dobre, hrám. No nehrá sa teraz, ja som tu. Dobre. Áno, noob, ty kokosko. Ticho. Tak to musí keď. Dobre, hráme. Počkaj, bijem tvoju mŕtvolu. OK.
V lagu. Tak si kúkneš si potom video. Dobre, vyhral som, tak toto bolo na teraz všetko, vlastne aj na dneska, zajtra dám možno ďalšie video, keď budete zlí, nie. Čaute.